Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Skalité, ktorý pokračuje smer Kráľovany, Ružomberok a Liptovský Hrádok, pravidelný odchod 15 hodín 10 minút, príde k nástupišťu 1, koľaj 2. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Skalité, ktorý pokračuje smer Rúdky, Nákladná stanica, Sučany, Turany, Krpeďany, Šútovo, Tratkovo, Kráľovany, Ružomberok, Liptovský Pláž a Liptovský Hrádok, pravidelný odchod 15 hodín 10 minút, príde k nástupišťu 1, koľaj 2. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Skalité, ktorý pokračuje smer Kráľovany, Ružomberok a Liptovský Hrádok, pravidelný odchod 15 hodín 10 minút, prichádza k nástupišťu 1, koľaj 2. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Skalité, ktorý pokračuje smer Kráľovany, Ružomberok a Liptovský Hrádok, pravidelný odchod 15 hodín 10 minút, prichádza k nástupišťu 1, koľaj 2.